Bernice Gallego je 72-ročná žena z Kalifornie, ktorá si prišla na $72 285 vďaka starej bejsbolovej kartičke, ktorú našla u seba doma. Najskôr sa rozhodla, že ju predá za $10 na eBay, ale jeden jej priateľ jej poradil, nech si ju radšej nechá oceniť u odborníka. Tá kartička zobrazovala tým Cincinnati z roku 1869. V roku 1992 sa farmárovi z Anglicka niekde na poli stratilo kladivo a tak si od svojho suseda vypožičal detektorkovú, ktorým sa ho snažil nájsť. Kladivo síce nenašiel, ale objavil 24 bronzových, 565 zlatých a 14 191 strieborných mincí, stovky zlatých a strieborných lyžičiek, nejaké šperky a sošky, ktoré sa datujú do doby starovekého Ríma. Keďže farmár sa rozhodol predať, nechal si to oceniť a celú zbierku predal za 1,75 milióna libier. Za to si už kúpi nejedno kladivo. Terry Horton je vodička kamionu v dôchodku, ktorá si v roku 1992 rozhodla kúpiť obraz, ktorý chcela podarovať svojmu kolegovi. Tomu sa tento obraz nepáčil, tak jeho proste vrátil. Terry sa ho snažila predať v garážovom výpredaji, všimol si to však jeden učiteľ, ktorý jej povedal, že ten obraz vyzerá, ako keby ho namaloval Jason Pollock. Na čo odvetila, kto do P je Jason Pollock. Teraz čaká iba na to, keď je nejaká galéria potvrdí, že je tu naozaj obraz od Jasona Pollocka, ktorý by z nej okamžite urobil multimilionárku. Bob Kitts je dodavateľ z Cleveland v Ohio, ktorý v roku 2006 pracoval na 83-ročnom dome a keď prerábal kúpeľňu, v stene našiel dva zelené boxy, ktoré boli naplnené obálkami s peňazmi. Spolu bolo v oboch krabiciach $182 000. Na nešťastie, všetky obálky boli adresované tlačovej agentúre PDN. Keďže Bob sa tým všade chválil, že našiel veľký obnos peňazí v starom dome, táto správa sa dostala až k majiteľovi, ktorý sa s ním o peniaze začal súdiť. Dopadlo to tak, že Bob musel všetky peniaze, ktoré našiel, vrátiť. Anonym z Indiany si za $30 kúpil nejaký starý nábytok a obraz, aby zakryl dieru na stene. Takto ten obraz nechal roky, až kým nevidel film Veľdielo, kde sa jeden obraz nápadne podobal na ten jeho. Dal ho oceniť v galérii, kde prišli na to, že je to stratený kus známeho maliara Martina Johanssona Heida. Galéria sa rozhodla, že ho od neho okamžite kúpi a dala mu $1,25 milióna.